Priatelia, prajem vám krásne, dobré ráno. Vítam vás pri ďalšom cyklovlogu. Zase som sa vybral do Rakúska, no a jak môžete vidieť za mnou, už som na stanici v Trnave. Som tu o 30 minút skôr než ide vlak, ale radšej pre istotu, lebo neviem, jak to dopadne. Nechcem zmeškať vlak a bol som hlavne otestovať bicykel, kolesa, lebo naposledy som dostal defekt a medel som si to sám, tak som skúšal, či to drží. Zatiaľ to drží, dúfam, že mi to vydrží celú cestu. Dneska je plán 150 km, bude Podesdorf am See, potom niečo do Maďarska, nejaké 2 mestá a naspäť na Slovensko. Ešte som túto trasu nebol, takže bude premiéra. Rakúsko už som síce bol, ale tú maďarskú časť ešte nie. Takže som plný očakávania. Dúfam, že sa mi podarí aj niečo nakúpiť malého, aby sme si niečo ochutnali, čo som ešte nemal. No a počkám si na vlak. Vyrážam na cestu. Ty si priprav niečo dobrého k jedlu a dnešný cyklovlog sa práve začína. Takže, priatelia, už som za Bratislavou. Krásna cyklistka v smere Kice, takže doteraz to bolo len motanie a prekážková dráha doslova, lebo zase je rozkopaná celá Bratislava a musel som chodiť viac peši jak na bicykli. Na výstavisku ich iba výstava vojenskej techniky, takže bolo na čo pozerať, nič pre mňa. Ja mám radšej troška inú techniku, vlaky, letadlá, bicykle a podobné veci, autíčka. No a teraz začína tá sranda. Uvidíme, že čo to dá v pláne 150. Takže zostaňte naladení a ja idem na to užívať. Perfect color me, extreme ways that help me out late at night, extreme places I had gone but never seen any light, dirty basements, dirty noise, dirty places coming through, extreme worlds alone. Did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Takže tu si ja pekne hačam a máme prvý pauzenpláce. Mám za sebou 22 km. Zatiaľ som išiel len fúr bomby. Cez mesto to nebolo veľa, nejakých 5. No a nejakí zabludili cyklisti bez navigácie. Ja navigáciu mám, stále beží. A
Takisto idem tady, kde oni. Zatiaľ je vietor versus ja 1-0, takže fúka mi celý čas do ksichtu, ale ide sa pomerne dobre, je to nejakých 15 až 20 km za hodinu, takže celkom fajn. No, keďže mám prvú malú pauzu, tak kopnem tam niečo na energiu, ešte neviem čo. Myslím si, že zvolím toto, to je taká istota. Aj vodičku k tomu dáme. Ovsená. Čo by ovsená? Super ovoce. Takže to si dám mango marakuja. To je príchuť, ktorú ja mám rád. To si tam kopnem, nech je troška energie. Ale, čo som vám chcel povedať. Plány na tento týždeň boli úplne iné. Ako som prišiel domov z Prahy, mám nový tréningový plán mimochodom. Cvičím push, pull, leg, upper, lower, samozrejme mám medzi tým aj prestávky. Dajme tomu, že jeden deň cvičím, alebo dám upper, lower, legs, prestávka a potom idem, proste chápete ma, ako sa cítim, aby bola regenerácia. No a dal som si ten push, mal som tam benče, ramená tlaky a proste také push tréningy a na druhý deň chorý. Takže môj organizmus si povedal, že nie, takto cvičiť nebudeš, ja ti to dám jajo, dostaneš teplotu, bude tam boleť hrdlo a budeš prdeli. No a bolo to. Mal som pláne točiť vlog včera a netočil som, lebo som necvičil samozrejme a cez víkend som chcel ísť takisto cvičiť. Zase nepôjdem, tak aspoň tento bike, keď už je takéto počasie, povedal som si, že idem aj so soplíkom, aj cez to bolavé hrdielko. Už to není také, jak to bolo, už to je odpuchlo troška. Uvidíme, čo mi to povie zajtra. Zajtra idem do zoologickej fotiť zase zvieratka, do Česka, do Lešnej, tak som veľmi zvedavý. Tam už natáčať nebudem. Tá si idem oddychnúť a idem fotiť hlavne tie zvieratka. A natáčať idem tam pozrieť, lebo naposledy som tam bol, myslím, že na základnej škole ešte a moc sa na to teším, jak je veľká, je tam pomerne viacej zvierat, ako bolo v Prahe a je to tam tak lepšie rozložené. Ale čo vám tu budem hovoriť? Pojem si tú tyčinku a vyrážam, lebo Majak nepočká a Maďar tiež. I close my eyes and close myself and close my world and never open up to anything that could get me at all. I had to close down everything, I had to close down my mind. Too many things caught me, too much could make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. I would stand in line for this. It's always good in life for this. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Oh baby, then it fell apart. It fell apart. Ale najviac ma fascinuje to, že tu nikoho proste není. Prázdne ulice, prázdne tie polné cesty, sem tam nejaký cyklista, ale to všetko sú len Slováci. A viem to, lebo sa mi prihovárali. Takže neviem, kde sú všetci, ale je to zaujímavé. Takže tu sú všetci. Majú tu nejaký mestský trh, keďže majú dneska asi aj oni sviatok práce, alebo niečo podobné. Tak všetci sa rozhodli, že idú nakupovať. Majú tu celkom zaujímavé veci, väčšinou domáce potreby, oblečenie,
a podobné za priateľné ceny, takže fajn. No prejdem si to asi celé peši, dám si krátku prestávku od bicykla a pozriem sa, čo tu majú zaujímavého. Kupovať asi nejdem nič, keďže to nemám kam dať. No a zatiaľ nevidím, že to má koniec. Dúfam, že to nebude nejak extra dlhé, lebo je tu uzavretá ulica a nechcem ísť na bicykli, aby ma náhodou pántle nepokutovali. Takže si to prejdem a pokračujeme. No a ako vidíte, kde nič, tu nič, len stroje, ktoré obrábajú vinohrady, náklaďáky, ktoré vozá štrk alebo čo na tie veterné turbíny, lebo ich tu skladajú. Ale už mám na dohľad dedinu, ktorá je na konci toho jazera, takže finally obišiel som Pándorf, obišiel som všetky tieto malé dedinky a už som konečne na dohľad tomu jazeru. Ďalej už ho vidím, ale vy ho na kamere ešte nezbadáte, lebo dármo vám to tam budem otáčať, nezbadáte to. Toľko kamera nedokáže približiť. Sotva by som to približil na telefóne. Ale ak zostanete pri televíznych obrazovkách a pri vašich mobilných zariadeniach, určite to jazero uvidíte, lebo za chvíľku som tam. No, mohli ste vidieť, dedinka sa volá Gols. Nemám dobré spomienky s touto dedinou. Pamätám si, keď som tu bol, myslím, prvýkrát, alebo možno aj druhý. Sral som sa cez také vinohrady, úplne že unavený, zničený, zronený proti vetru. A hľadal som presne toto pítko, pri ktorom stojím. Lebo mi ho ukázali mapy.cz a ukázalo mi ich viac, ale ne všetky fungovali, alebo tam boli. Toto jedno tu bolo, takže bola to taká malá záchrana. Funguje, skúšal som, takže napijem sa. A našiel som tu lavičku, takže si dáme test Monster. Je to taká moderná technológia, že tyhle, tá je dobre studená, hej. Samozrejme, že je pitná. Musím opatrno, lebo som mal bolavé hrdelko a nechcem ho mať znova. Takže vodičku máme. A idem do chladku. Na lavičku. Pekne si lapnem. Majú tu krásne námestíčko spravené. Takže malá prestávka ma nezabije. Ja nechodím na preteky, ja si chodím toto užívať. No, rozmýšľam kam lapnem. Ale asi sem. Majú tu aj nejaký pamätník, kde teče vodička. Tá už pitná určite nebude. Potom je tu pošta. Tu stojí Maj. A tu je moja lavička. Oprem si bicykel. Sú tu voľaké mená. Tipujem, že asi nejaký vojnoví veteráni, alebo čo? Ja po nemecky neviem. No a kam si vás položím? Tak, kamerka je tu, musím opatrno, lebo drží mi na dobré slovo. A radšej si ju pridržím. Musíme baterku vymeniť. Hlavne si dám dole z hlavy toto. Nech si troška odpočine. No, ale ja si to chcem natočiť aj na telefón. No, takže beží jedna kamera, zapínam druhú
Takže máme tu Monster Ultra Sunrise, celý je oranžový. Sycený nápoj z příchutí mandarinky a pomaranča. Takže som plný očakávania, že bude chutiť jak mirindička. A keď ne, fú. Přivonět. Ucítíte ořechovou vůni jader. Na počudovanie voní jak Fanta, alebo jak mirindička. Takže ideme si to testnúť. Niečo málo z tej Fanty tam je, ale je to takého kyselejšieho typu. Je zero, takže čo od toho čakať? Ale je dobrý, na môj vkus až moc kyselý, takže dávam mu takých 6 z 10. Jeden bod k dobru za to, že je to zero a není sladký, takže asi toľko k Monstrovi. Recenziu mám natočenú aj pre vás. Aj túto na telefón, aby som to mohol skôršie vydať na Instagram. Idem to zostrihať, popijem si a pokračujem ďalej. Takže už som aj tu, v Podersdorf am See. To za mnou je cesta cyklistická takisto, ale som rád, že ma cestu neposlalo, lebo sú to tam mokrade bažiny a je tam posypaný taký štrk na tej ceste. No celý bicykel som mal vždycky od toho špinavý, že brutálne, celý biely. Takže som rád, že ma to poslalo cestu, normálnu cestu, kde chodia auta. A teraz prejdem kempingové miesto. Jazero už mám na dohľad, ale fú, strašné špinavé. Takže ešte vám ho neukážem. A prejdem si 300 metrov a až potom vám ukážem krásy Rakúska, kúsok od Bratislavy. No, nešálil som vás. Naozaj to tu je ozaj krásne, magické. Oj, posúďte sami. Sem musíš zebrať frajerku určite. A vonalo to tam samé parádne chalúvačky, pizza, zmrzlina, langoše. No, ja môžem dneska len proteínové tyčinky a maximálne tak nejaké to pečívko, čo si kúpim. Videl som na začiatku mesta, že je Bila, takže uvidím, či sa tam zastavím. Možno sa zastavím volať aj inde, ja voľakej inačej dedine. Každopádne, tu som plánoval si dať prestavočku. Idem vám pokrútiť troška ešte bližšie k tomu majáku a pokračujem ďalej v ceste. So this is goodbye. This is goodbye. No, už som vonku z Podersdorfu, zase ďalšie vinohrady, ale vetríček do chrbta, jaj, není nič lepšieho, takže teraz sa mi dúfam kus cesty pôjde dobre, mám za sebou 51 km, takže není to ďaleko na bicykli, stovečka z Bratislavy a zpátky,
keď si zvolíš túto trasu, čo som zvolil ja, je to fajn trasa, skoro žiadne hlavné cesty, len tie polné, teda tu sú tie polné cesty, betónové, není sú jak u nás, že rozbité, takže fajn. No a ešte neviem, čo ma čaká, dúfam, že nejaký ten obchodík, kde si dám zero nápoj, dal by som si Sprite, dobre vychladený, ale pomaly na to hrdielko a nejaké pečivko by som si dal. Tá pizzoška vtedy bola fajn v tom minulom vlogu, takú by som si dal zase, takže uvidím, aké obchody budú. No ale čo pozerám, akože veľa vecí je tu dneska zavretých, neviem, či majú sviatok, nemajú, neviem vôbec, jak na tom sú, takže mi držte palce, dúfam, že sa mi podarí sa aspoň troška nájsť. Takže som v prvej dedine od toho Podesdorfu. Je to odtiaľ 12 km. Išiel som cez nejaký kemp, kde ste mohli vidieť. Boli auťáky, potom neskôr aj domčeky a nejaké jazero k tomu. Takže keď to niekoho baví, to je dobrý tip na výlet kam ísť. Určite to bude stať Mailand, ale však u nás to stojí ešte asi viac toľko. Nastal čas na prvý gel. Lebo už cítim od káber telo energiu. A žiadny obchod som zatiaľ nenašiel. Vymenil som baterku v kamere. Jedna už zdochla, ale vydržala veľa, 3 hodiny. Takže fajn. Chvíľu si oddychnem túto v chládku, lebo slniečko už začína pražiť. Ani neviem ináč, kde som, absolútne. Ani neviem, čo to je za dedinu. Geograficky som úplne mimo. Dám gel a pokračujem ďalej. Takže konečne po neviem ani koľko, asi 75 km približne sa mi podarilo nájsť Bilu s parkoviskom na bicykle a v chládku, takže idem si kúpiť proteíny, voľaké pečivko a dám si 20 minútovú prestavočku. Možno kúpim aj nejaký energiťačik, uvidíme, čo tam bude. Samozrejme bez cukru, veď poďte, zoberiem vás. Takže mám nakúpino Red Bull Zero Sudači Lime, neviem čo to je, neviem po nemecky. Celková útrata avšak bola 6,96, čo je pomerne dosť málo, keďže všetko čo som kúpil, všetko do jedného bolo v akcii. Takže Red Bull chcel som spraviť, ale keď som videl, že majú Cola Light, hneď som si ju zobral bez cukru.
ten nápoj, čo ste mohli vidieť v minulom vlogu. Čokoládovo-banánový. Má to plnú prdel bielkovín. No a pečivko, samozrejme. Lebo hladný som, že ale som zvedavý na ten nápoj. Ohne Zuckeru, takže bez cukru. Bez konkurenčných 10 z 10. Koláčik 8 z 10. Aj pretože tam je málo náplne. Takže ja si poviem, oddychnem si a cesta pokračuje. Swimming in December, heading for the city lights. No, som ve volákem, mošom volačo, neviem čo, už by to malo byť posledné mesto pred vstupom na Slovensko, ale toto Maďarsko to je jedna čistá veľká katastrofa. Rozbité cesty, samý kamión a keď je kamión oproti vám a tlačí vzduch, konečná. Takže rovné cesty, nenávidím to, medzi mestami nič, len pole a hlavná cesta, to je to najhoršie, čo môže byť na bicykel. Takže Maďarsko asi nikdy viac a hlavne tuto. Nehovorím, do Budapešti mám plán, ale to je čistá cyklotrasa. Ruky mám komplet zedrané, druhú ešte viac, tam už je modrina. Fú. Takže dávam rukavice a musím si troška zvinúť sedačku, lebo mám pocit, že mi troška padla dole. No a pred vstupom na Slovensko si ešte nájdem nejakú zastávku a spočinem si. No, ja už som si myslel, že keď bol ten Mosor Bad volačo, ja sa nevyznám v týchto maďarských názvoch, že už som skoro na Slovensku, ale ne. To bolo až teraz. Mosor má Giarovári, volačo, neviem čo, nepoznám to tu. Bolo aké mesto, vyzerá byť dosť veľké a dúfam, že už aj posledné, lebo už som videl aj cedule, že Slovensko, Rajka a tak. Takže pozriem si mapu, kade ma to navede a mal by som výjsť niekde pri Dunaji, takže nedaleko už od Bratislavy, niekde pri Danubii myslím, takže to bude ešte dosť taká štrecha, ale do Bratislavy, ale nevadí, zvládneme to, dáme si prestávku a vidíme sa pri Dunaji. 975, sharing each other, nearer than farther. Scent of the lemon drips from your eye. No nič, zle je, kríza je. Už som si musel aj obolať hlavu, lebo cítim, že som sa nejak troška vácej spálil. Ideme okoštovať Red Bull Zero Sugar. Na Slovensku je to ináč, mimochodom, ešte dosť ďaleko. Ale celkom fajn. Dobrá chuť, nemoc kyselá, tie Monster bol kyselejší. Ani neviem, čo to je za ovoci, keď mám pravdu povedať. Šlak ma trafí. Nič ma nebolí, len už cítim takú tú únavu. Na Tacháči je 107 km. Takže to je 37 km do cieľa. Dosť. A veter, samozrejme celú cestu. Oproti smeru, do ksichtu. Paráda. Na tú cyklotrasu je to ešte 6,6 km. Takže si popijem. Vyskočím si troška túto bokom smočiť a pokračujem ďalej.
Dúfam, že už sa vidíme pri Dunaji. Sakra. Rajka. No čo, jaký má spálený ksicht? Jak hrom. Ale je tu studnička. Sedeli tu pred sebou takí chlapci, pýtal som sa ich, či to funguje. Povedali, že áno. Dúfam, že ma neošálili. Idem si dočepovať vodu. Po rane sa povumývam, lebo už naozaj nevládzem. A už Rajka, no. Už sú tu samé slovenské značky. Slovenskí ľudia, chlapci mi rozumeli, takže není o čom. Idem sa umyť už konečne. Ani neviete, aký je to pocit. Toto je pre cyklistu ten najlepší pocit na svete. Studená voda, fajnová, v takéto studničke. Úplná raketa. No, ja si tu dám kofolku, posedím si. Ešte sa raz umyjem a vyrážam k Dunaju. We are the people that rule the world, fussing in every boy and girl, all rejoicing in the world. Take me now, we can try. We live the adventure, love and summer, follow the sun tonight, reminiscing. Takže už som na Lužnom moste. Už aj som dal ten bazmek dole z krku, lebo už ma to neuveriteľne omínalo tuto hore. Musel som dať troška teplú pauzu. Ešte vám čo si ponatáčam, potom si to ešte dám. Natočím vám iba teraz tu, jak to tu vyzerá. Cyklotrasa, nikde nič. Ale kopol som tam flektor. Už je cítiť troška tie nohy, rozkrok. Takže dúfam, že zaberie čo najskôr. Ešte tam kopnem jeden gel a vidíme sa v Bratislave. Times of life for each every other. The feeling is stronger. The shock hit 11. Got lost in your eyes. I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? Can you remember them human eyes? It was so where we'd energize. Lie in the sand and visualize like it's 75 again. We are the people that rule the world, fussing in every boy and girl, all rejoicing in the world. Take me now, we can try. Can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Takže mám to za sebou. 137. Malo by 144, ale už som nevládal ísť na Vinohrady. Tak som sa rozhodol, že idem na hlavnú stanicu, kde som začal, tam aj skončím. Flektor zabral hneď, behom 2-3 minút, lebo som to dal, nasypal do huby a zapil z vodu. Takže účinok istý. No a už si idem len kúpiť lístok, ako ste mohli vidieť. Ťahajú nové kolenice, takže to tu vyzerá úplne ako v tej Prahe na Václavskom námestí. Je to tu totožné, rozbité. Snad to správa rýchlejšie, jak tam. Takže není to len tak bicyklovať takéto veľké kilometre. Chce to silný tréning, dobrú výživu, prípravu, hydratáciu, gély, tyčinky, obchody po ceste, zastávky, prestávky. Není sme na pretekoch. A profesionál by to dal za
4,5 hodiny, možno za 4. Ja som to dal takmer za 8. Alebo koľko to tam ukázalo. Takže ďakujem vám, že ste boli celú cestu so mnou. Dúfam, že tento vlog sa vám páčil. No a my sa vidíme na ďalší týždeň pri ďalšom vlogu. Nezabudni na lajky. Aj komentáre, kľudne sa pýtaj, čo len chceš. Rád ti odpoviem. Ak sa chceš pridať na jazdu, budem len rád. A my sa vidíme budúci týždeň pri ďalšom vlogu. Dúfam, že už posilovne. Lebo tento bike ma troška rozbil. Ale ak sa podarí, stihneme oboje.